sme. Vedieť viac. Juhozápadné Francúzsko pred 35 000 rokmi. Boli jedným z najúspešnejších ľudských druhov v histórii. ...250 000 rokov ovládali Európu. Kontinent vyplienený dobou ľadovou, po ktorom sa preháňali divoké zvieratá. Vtedy pred 35 000 rokmi museli čeliť rozhodujúcej skúške. Príchodu iného ľudského druhu. Toto je príbeh o časoch, kedy naposledy dva ľudské druhy žili spolu na tejto planéte. Len jeden z nich prežije. Neandertálec. Prvé rané svetlo. Každodenná rutina práve začala. Matku s dcérou vedie inštinkt prežiť. Sú skvelý lovecký tím. Ich korisť im poskytne potravu a ďalšie užitočné veci. Pred 35 000 rokmi bolo južné Francúzsko studeným a nevľúdnym miestom pre život. 1000 míľ odtiaľto ľadová pokrývka zviera severnú Európu a tak vytvára polárne podmienky na väčšine kontinentu. V zime teploty dosahujú až -25 stupňov, tak ako v súčasnosti v severnej Kanade. Stáda huňatých mamutov chodia po vetrom šľahaných holých pastvinách. Lesy sú úkrytom pre bizónov a jeleňov. A vápencové jaskyne zase poskytujú útočisko ľuďom z tohto údolia. Toto sú neandertálci. Prvý ľudský druh, ktorý sa prispôsobil tomuto drsnému a zmrznutému kontinentu. Ich život je najťažší v histórii ľudského rodu, ale sú dobre vybavení na prežitie. Ich malý kmeň sa veľmi nestará o životné prostredie. Spájajú ich tesné vzťahy.
Ochranou pred ľadovou zimou sú pre nich vyčistené zvieracie kože, ktoré nosia ako odev. Pri úprave kože matka najprv ostrou kamennou čepelou zoškriabe tuk a šľachy. Zuby používa ako zverák. Jej tvár je prispôsobená tak, aby sa napätie rozložilo na celú lebku rovnomerne. Jej zuby sú už opotrebované dlhoročným používaním. V kmeni sú len dve ženy. Starý muž, traja dospelí muži a malý chlapec tvoria pevnú 7-člennú rodinu. Táto jaskyňa je centrom ich sveta. V nej spia, jedia, spracovávajú mäso a vykonávajú potrebu. Nepotrebný odpad, ktorý sa povaľoval na zemi v neandertálskych jaskyniach, sa dostal pod zeminu a počase skamenel. Stal sa drahocenným dôkazom, ktorý od základu zmenil náš pohľad na neandertálcov. Už to nie sú tie opice a nekultúrne tvory. Teraz už vieme, že boli silným, inteligentným a dobre prispôsobeným druhom. Najnovšie vedecké metódy odhalili neuveriteľné detaily o ich živote. Skamenené výkaly nám môžu povedať, čo jedli. Zuby nám zase prezradia, ako upravovali zvieracie kože na odevy. Zlomené a inak poškodené kosti nám odhalia, ako často ich v živote postihli zranenia a choroby. A dokonca i to, že niektorí zomreli násilnou a nečakanou smrťou. Dve generácie delia starého muža a malého chlapca, ale jednu vec majú spoločnú. V tomto drsnom podnebí sú to práve oni, ktorí sú najzraniteľnejší. Detstvo je najnebezpečnejšie obdobie. Takmer polovicu neandertálskych fosílnych pozostatkov tvoria deti vo veku do 11 rokov. Chlapec má 5 rokov a matka ho nedávno prestala kojiť. Jeho mozog je taký veľký ako u dnešných dospelých. Jeho fyzické schopnosti sú značne rozvinuté. A je to tak dobré. V takomto prostredí buď veľmi rýchlo dospejete, alebo zomriete.
Pre najstaršieho člena kmeňa je život rovnako neistý. Má 43 rokov, ale zranenie a námaha vyčerpali jeho telo a to urýchlilo jeho starnutie. Už teraz žije na dlh. 4 z 5 neandertálcov sa nedožijú 40 rokov. V roku 1957 sa v jaskyni Šanidar v Iraku našli kosti asi 40-ročného muža. Jazvy na členkoch a väzivo kolien dokazujú, že ho trápila artritída. Na pravom nadlaktí utrpel niekoľko zlomenín. Ruka bola preto nehybná, deformovaná a podstatne kratšia. Hneď vedľa leží normálna zdravá kosť. Predlaktie chýba úplne. Bolo oddelené nad lakťom pri nejakej traumatickej udalosti, ktorá postihla tohto muža. Pri bližšom skúmaní lebky sa ukazuje príčina týchto zranení. Na ľavej strane lebky sa nachádza niekoľko fraktúr. Voľným okom sú takmer neviditeľné. Následné poškodenie mozgu asi paralyzovalo pravú stranu tela. A možno tiež oslepol na jedno oko. Juan! Dan! V tomto krutom svete je len málo úľav pre starého muža. Ak chce zostať v kmeni, musí plniť svoje povinnosti. Neandertálci sú teritoriálny druh. Územie tohto kmeňa má asi 27 štvorcových míľ. Je to teritórium pre každodenný lov. Neďaleko od jaskyne traja bratia z kmeňa zachytili pach koristi. Vodcom je najstarší brat. Je najsilnejší a najskúsenejší. On riadi celý lov. Tieto jelene sú krásne, dospelé kusy. Z hľadiska výživy sú hodnotnejšie než stará alebo chorá korisť. Ale tiež je ťažšie ich uloviť.
Svet neandertálcov bol omnoho menší ako ten, ktorý poznáme dnes. Arktická tundra na severe, rozsiahla púšť a šíre more na juhu obmedzili ich výskyt na Európu a západnú Áziu. Odhaduje sa, že aj vo vrcholnom období neandertálskej spoločnosti ich v tejto oblasti žilo len asi 100 000. Kosti a artefakty sa našli na juhu až v Izraeli, na východe v Uzbekistane a na Ukrajine. Na severe v Poľsku, v Nemecku a dokonca vo Velse. Na západe v Portugalsku. Ale práve juhozápadné Francúzsko bolo jednou z najhustejšie osídlených oblastí. Bolo domovom až pre 3000 neandertálcov. Tento lov nebol úspešný. Padla tma a muži sa nachádzajú na hraniciach svojho teritória. Ak majú prežiť noc ďaleko od svojej jaskyne, musia si založiť oheň. Neandertálci neboli prví, kto používali oheň. Ľudia ho poznali už viac ako 500 000 rokov. Až schopnosť ovládnuť ho sa stala kľúčovou pre ich prežitie na tomto zmrznutom kontinente. Oheň im samozrejme poskytuje teplo. Cez noc je teplota nižšia až o 10 stupňov. Ale vonku v prírode je oheň pre nich tiež dôležitým ochranným prostriedkom. V tejto časti Francúzska sa potulujú leopardy, vlci, jaskyné levy a medvede. Neandertálci nie sú len predátormi, sú tiež korisťou. Na druhý deň zavčas ráno lov opäť začína. Tentoraz sa však nezamerali ani na jeleňa, ani na bizóna. Na hranici, ktorá ohraničuje ich teritórium, narazili bratia na iný druh koristi. Je ešte dôležitejšia pre dlhodobé prežitie ich kmeňa. Veľkosť ich jaskýň a odpad pod zeminou v nich naznačujú, že neandertálci žili vo veľmi malých skupinách. Nemali viac ako 25 členov a niekedy dokonca len 8. Bolo ich primerane málo, aby si nevyčerpali nedostatočné zdroje.
Ale bolo ich príliš málo, aby ich druh prežil bez styku s ostatnými skupinami. Kmeň uniesol dospelú ženu. Touto druhou ženou sa zdvojnásobila jeho možnosť mať ďalšie deti a tým aj šanca na prežitie. Keďže neandertálci boli viazaní na teritórium, je tiež pravdepodobné, že kmene boli spojené cez mužských príbuzných, sústreďovali sa okolo otcov, bratov a synov. Ženy pravdepodobne asi nezostávali nastálo, prechádzali z jedného kmeňa do druhého. Aby mohli neandertálci ako druh tak dlho prežiť, museli si vymieňať ženy. Niektoré tieto výmeny boli asi dobrovoľné, ale v takejto uzavretej spoločnosti je zrejmé, že niektoré stretnutia, ako práve toto, boli vynútené a pravdepodobne aj násilné. Po trojdňovom love sa muži vrátili do jaskyne. Ich úlovok je nečakaný. Margo! Margo! Pre jedinú ženu a jej výsadné postavenie v kmeni táto nová žena predstavuje konkurenciu. Musí rýchlo u nej presadiť svoju autoritu. Pre túto novú ženu je to zrejme strašný zážitok. Všetko v novom kmeni je pre ňu cudzie. Mama, Jimmy. Ich pach, ich šaty, ich vlasy. Dokonca aj ich jazyk. Dlhé roky vedci verili, že neandertálci nepoužívali žiaden jazyk. Mama, Jimmy.
že podobne ako ostatné primáty komunikovali len prostredníctvom gest a zvukov. Aj nedávny výskum neandertálskych hlebiek podporil tento názor. Dospel totiž k záveru, že ich ústa a hrdlo sa veľmi líšili od našich a preto zrejme nemohli rozprávať ako my. Ale objav v jaskyni Kebara v Izraeli v roku 1983 túto teóriu postavil na hlavu. Tieto 3 malé fosílie tvoria kosť nazývanú jazilka. Jazilka sa nachádza v krku a ovláda svaly a mäsovú hmotu hlasového mechanizmu. Jazilka neandertálcov je takmer rovnaká ako naša a je najpresvedčivejším dôkazom, že ich hrdlo bolo uspôsobené na reč. Nebolo asi tak dokonalé ako naše, ale zdá sa byť isté, že neandertálci mali svoj vlastný jazyk. Život neandertálcov je ovládaný potrebou zabezpečiť si potravu. Najmladšia žena v kmeni má 11 rokov a ešte neloví dlho. Loviť začala len prednedávnom. Jej korist je malá, ale rýchla. Musí byť šikovná. Nasledujúcich približne 10 rokov bude jej najlepším loveckým obdobím. Samozrejme za predpokladu, že bude žiť tak dlho. Svet neandertálcov je veľmi nebezpečný. Takmer všetky fosílie dospelých, ktoré sa doteraz našli, odhaľujú nejaké vážne zranenie. Divoké zvieratá sú jednou hrozbou. Druhou je zradná krajina okolo. Voda z topiaceho sa snehu značne zväčšila rieku. V tejto ľadovej vode by nový člen kmeňa prežil len niekoľko minút. Táto pomoc má však sebecký motív. Kmeň potrebuje ďalšiu ženu a preto ju nenechá zahynúť. Bez nich má žena len malú šancu na prežitie.
Takáto vzájomná závislosť pomohla neandertálcom prekonať ťažké životné podmienky. Ale teraz je ich dominantné postavenie v Európe ohrozené. V priebehu posledných pár tisíc rokov sa tu objavil nový druh. Poprvýkrát tu neandertálci nie sú sami. Muži sa vrátili z lovu. Pretože oštepy neandertálcov neboli určené na hádzanie, musia zabíjať zblízka. Ak naženú jelene na útes, je menej pravdepodobné, že sa pritom môžu muži zraniť. Nepríjemné zranenie môže rozhodnúť medzi životom a smrťou nie len jedného z nich, ale aj celého kmeňa. Zostáva už len odniesť koris do jaskyne vzdialenej asi 6 míľ. Efmeta! Vytráž! Ale telá neandertálcov sú vytrénované. Vyvinuli sa tak, aby zvládli takúto námahu. Európske ľadovce nesformovali len krajinu, ale aj vlastnosti neandertálcov, ktorí tu žili. Ich kosti boli mohutné, aby mohli zvládnuť vypätie, ktorému boli často vystavené. Steny kostí nôh neandertálcov boli pomerne hrubé. Lakťové, bedrové a kolenné kĺby boli tiež mohutnejšie. V dôsledku namáhavého života neandertálcov sú ich kosti často deformované. V porovnaní s nohou moderného človeka kosti neandertálcov nie sú len mohutnejšie a ohnuté, ale sú aj omnoho kratšie ako naše. Ich nízke, ťažké telá mali menšiu plochu povrchovej kože a tak si ľahšie udržiavali teplotu.
Aj ich nosy sa vyvinuli tak, aby lepšie znášali extrémne chladné počasie. Ich nosné dutiny boli väčšie ako naše a obsahovali zvláštne kapiláry a hlien, ktorými ohrievali a zvlhčovali vzduch a tak chránili jemné vnútorné tkanivo. Vďaka kombinácii týchto znakov sa neandertálci stali prvým ľudským druhom na svete, ktorý sa špecificky prispôsobil chladnému podnebiu. Z nášho pohľadu nám ich tváre môžu pripadať škaredé, ale sú vlastne triumfom evolučného prispôsobenia sa. Teraz však neandertálci musia čeliť hrozbe, na ktorú ich evolúcia nepripravila. Títo cudzinci nie sú fyzicky až tak dobre prispôsobení na kruté podnebie, ale majú iné výhody. Vytvorili si nový spôsob života v skupinách a nový spôsob myslenia. Sú to Homo sapiens, v Európe známi ako Kromaňonci. Sú vzdialenými príbuznými neandertálcov. Pred 1,5 miliónom rokov sa ľudský druh nazvaný Homo erectus objavil v Afrike, Ázii a neskôr v Európe. V priebehu tisícok rokov púšte, ľadovce a rozsiahle vnútrozemské moria oddelili jednotlivé druhy. V chladných, nehostinných podmienkach severnej Európy sa vyvinul nový druh dobre prispôsobený chladu, neandertálci. Súčasne v subtropickej Afrike sa vyvinul ďalší druh prispôsobený teplu. Pred 100 000 rokmi sa rozšíril až na Stredný východ. Pred 45 000 rokmi sa počasie oteplilo a otvorilo tak cestu do Európy. A 10 000 rokov potom, čo sa zo Stredného východu vydali na cestu, prišli Kromaňonci do južného Francúzska. Teraz sú ich počty malé. Táto prieskumná skupina hľadá nové teritórium. Tieto úrodné riečne údolia na juhu Francúzska sú pre nich perfektné. Je tu len jeden problém. Ovládajú ich neandertálci. Čerstvá korisť je vždy vítaná. Každý dospelý neandertálec musí skonzumovať až 4000 kalórií denne, aby mohol zvládnuť fyzicky namáhavý život. Uprostred zimy sa potreba kalórií môže zvýšiť až na 7000, čo je takmer 3-krát viac, ako spotrebujeme dnes. Hneď pri prvom reze si najstarší brat uplatňuje svoj nárok.
Skúsený mesiar používa pazúrik ostrý ako britva a porcuje mäso. V súčasnosti mäso tvorí asi 12% európskej stravy. Strava neandertálcov bola podstatne odlišná. Analýzou kostí sa môžeme dozvedieť veľa o tom, čo neandertálci jedli. Mimoriadne vysoké hodnoty uhlíka a dusíka potvrdzujú, že mäso tvorilo podstatnú časť ich stravy. Skamenelé výkaly, známe ako koprolity, podporujú tento názor. Koprolity boli nedávno objavené na Gibraltare. Pochádzajú pravdepodobne z neandertálskeho obdobia, obsahujú takmer výlučne len pozostatky mäsa. Mäso bolo veľmi dobre strávené, čo dokazuje, že telo neandertálcov bolo prispôsobené na takúto stravu. Vedci teraz odhadujú, že 85% potravy neandertálcov tvorilo mäso. Rovnako ako u mäsožravcov, napríklad u vlkov. Každá časť tohto zvieraťa sa využije. Kožu spracujú na odev. Šľachy usušia a použijú ako povrazy. Lebku rozbijú, aby sa dostali k mozgu, jazyku a najväčšej lahôdke šťavnatým očiam. Starý muž je hladný. Ale vzhľadom na svoje postavenie v kmeni musí počkať, až na neho príde rad. Najmladší člen kmeňa sa poučil, že v tejto spoločnosti, tak ako v každej inej, sa za vlastný názor platí. V jaskyni je miesto, kde mladší bratia porcujú jelenia. Zlomia mu krk a oddelia končatiny. Je to špinavá práca. Krv, kosti a zbytky ostatných tiel pokrývajú podlahu a steny. Ale lepšie je to urobiť tu ako vonku, kde by pach čerstvého mäsa mohol privábiť ostatných predátorov. Zvláštna kombinácia enzýmov v žalúdku neandertálca, tak ako u ostatných predátorov, mu dovoluje skonzumovať veľké množstvo surového mäsa. Ale varené mäso je stráviteľnejšie a z nutričného hľadiska lepšie využiteľné. Intenzívne teplo ohňa narušuje proteínové a tukové molekuly a umožňuje tak telu, aby ich rýchlejšie strávilo. Je to tiež bezpečnejšie. Teplo zabíja parazity a mŕtvolné baktérie. Schopnosť neandertálcov variť im dáva výhodu pred ostatnými predátormi, ktorí zdieľajú ich svet. Vyberanie si parazitov je činnosť, ktorá spája celý kmeň. Je formou komunikácie, vyjadruje vernosť, city a dôveru.
takýto intímny kontakt je veľmi príjemný. Kmeň môže stráviť až 4 hodiny denne relaxovaním a vzájomnými dotykmi. Tieto silné emocionálne väzby sformovali kmeň do pevnej, sebestačnej jednotky. Táto jednotka dokázala prežiť až doteraz. Prednosti, ktoré pomáhali neandertálcom tisícky rokov, sa stávajú ich slabosťami. Paradoxne sú tak dobre prispôsobení tomuto svetu, že je pre nich ťažké zachytiť zmeny, ktoré prebiehajú. V kmeni je ich málo a preto sú zraniteľní. Ich obmedzené jazykové schopnosti im bránia hľadať pomoc u iných druhov. A vďaka svojej sebestačnosti si nevšímajú nebezpečenstvo, ktoré sa k ním blíži. Zrazu dva ľudské druhy stoja tvárou v tvár. Ako budú na seba reagovať? Je možné, aby žili vedľa seba v tomto drsnom svete? Boj o prežitie sa práve začína.